až do noci vykrikujú a ľudia, pravda, my starší ľudia, za prvé, za druhé sú tu aj malé deti a to normálne strhne sa, prebudí sa, čo je, idem pozrieť, čo sa stalo. No a vidím, že tu je partia, ktorá popíja tu a robí neporiadok. Pred bytovým domom sú dve lavičky, na nich trávia čas bezdomovci i skupinky mladých ľudí. Sú hluční a smetné nádoby im nič nehovoria. Na mieste sme nakrúcali ráno okolo 8 hodiny. Na lavičkách nebol nikto, ale neporiadok pod nimi áno. Bol som už na mestskom úrade, volal som mestskú políciu a nepomohlo to, tak neviem, čo s tým spraviť. Na vami uvádzaný prípad mestská polícia obdržala v roku 2016 spolu 3 oznámenia, a to 2 v mesiaci jún a 1 oznámenie v mesiaci júl. Vo všetkých prípadoch boli oznámenia realizované medzi 13.00 až 13.30 hodinou, teda nie v nočných či večerných hodinách. Pri preverení oznámení hliadky na mieste zistili bezprístrešné osoby, v jednom prípade požívali aj alkohol. Osoby boli napomenuté, v prípade preukázania znečistenia miesto po sebe upratali a odišli. Mestská polícia ďalej dodáva, že ulica Mišíka, podobne ako centrum mesta, je pravidelne kontrolovaná hliadkami mestskej polície. Napriek tomu odporúčame, aby obyvatelia v prípadoch narúšania verejného poriadku vec oznámili na bezplatnú linku 159. Podľa radnice je riešenie problému najmä v prípade bezprístrešných veľmi zdlhavé. Účinným nástrojom je opakovane volať mestskú políciu. My si uvedomujeme, že ľudia môžu hovoriť, že nepomohlo naše privolanie polície. Za 5 minút títo ľudia sú naspäť a robia neporiadok, konzumujú alkohol. Áno, ono to tak býva a ľudia musia sa naučiť, že musia privolať mestskú políciu aj následne, opakovane. Prax vraj ukázala, že treba privolať mestskú políciu aj 4 až 5 krát za deň. Títo ľudia postupne strácajú záujem o tie verejné priestranstvá, z ktorých sú neustále ako keby posielaní preč. Pán Košč má aj iný návrh. Jedine odpratať tie lavice a už by možná, že bol pokoj. Rozmiestňovanie i odstraňovanie lavičiek v meste upravujú prijaté zásady. A koncepcia lavičiek a jej umiestňovanie je, a to ono sa to možno nezdá, patrí medzi najzložitejšie, čo sa týka vo vzťahu v práci s ľuďmi. Totiž 50% ľudí vám povie, že chce umiestniť lavičku, 50% obyvateľov domu vám povie, že si tú lavičku tam nežela. Odstránenie týchto konkrétnych lavičiek môžu obyvatelia domu riešiť prostredníctvom poslancov volebného obvodu číslo 1. Schodnejšie je však podľa hovorcu mesta podanie žiadosti. Kde 2/3 ľudí vchodu alebo teda bytového domu podľa toho, ako je tá lavička umiestnená, sa podpíše k odstráneniu lavičky a my tú lavičku odstránime.